Moji milí pánovi, přišli jsme se preukázat v tomto novém stání pro narození Ježíša Krista, čímž tě nám dopraví tuto úštěk města. Moji milí pánovi, ani nevím, ako jsem se tu našel. Chodil jsem, bludil jsem po horách, podlách, po betlenských dolinách, dva páry krpcov jsem zavlatil, aj ovečky jsem potratil. Ach Bože, prebože, nevím, čo mám robiť, či ovce vyzírať a či mojho brata zavolať. Pojď vnútra, bratku, musím o veľký strach. Buriano ste konze tore, alva salvatore, buriano ste konze fix, Gabriel Zabore. Pán Boh daj dobrého večera. Bratku môj, ako sa máš? Čo tak pre Boha na mňa voláš? Hádam ti ovce podechli, barani pokapali. Na veru som ich potratil, a či si mi ich nevidel? A ja som ale som ti ich nezavrátil, lebo som od veľkej jasnosti ledva do potra. A je tretí po vás, udiela jasná strela do vás. A ne chlapce najmladšieho, nechali ste doma najposlednejšieho. Ja som bačo z Rybavskej Soboty, nenaučil som sa žiadnej roboty, len bučky kníčky preskákuvať a švárne panenky milúvať. Jedna ma volala do svetlice a dala sa mi obieš rošovice. A bol som jeden taký v lesném kraji, kde holba vína po dukáte, bočka po peňáze a tak som sa tak opel, že by sa čil na zem zbalel. Markus, brate, a kde si nehal svojho brata Kuba? Tam za mnou sa vleče, kus syra a masla nese, až mu sladmátka za baťko liteče. Aha, kde ste ma to nehali? Všetky kočky a psy na mne zruvali. Ani háčka, ani báčka na mne nenehali. Chodil som ja po horách, po dolách, po vysokých skalinách, videl som tam jednu babu, se štrankom drevo rúbala a s obuškom bola opásaná. Moji milí pánovi, nemám zuby latové, hlavu z kostí, peniaz dosti, ale aj tak som ve veľkej úzkosti. Ja mám troch bratov, samých radných pánov. Jeden chodí za ovcami, druhý za capámi a ten tretí sedí pod múrom a predáva suché raky a soplové slimáky. A keď ja toho tretieho brata zavolám, všetkých vás tu postrieľam. Pán Ježíš Kristus.